Krásne ráno vám všetkým želám. Dnes som sa rozhodla natočiť vám video o našej najčastejšie používanej tejto 3D zázračnej sade proti starnutiu. A je to vlastne teda rada, ktorá obsahuje 3D komplex. Tento čistiaci, teda buď krém alebo gel, vyčistí vašu pleť dokonale do hĺbky od všetkých usedení, nečistôt a make-upu a všetkého, čo vlastne v tej pleti sa nachádza. Ja už som tak urobila spolu s touto čistiacou sonickou kefkou, ktorou je to čistenie ešte účinnejšie. A teda na výber máte z dvoch možností, je to buď čistiaci krém alebo čistiaci gel, záleží od toho, či máte pleť suchú, normálnu alebo takú masnejšiu. A tento vlastne 3D komplex obsahuje resveratrol, ktorý je veľmi účinným vlastne bojovníkom proti starnutiu pleti. Je to tiež veľmi účinný antioxidant, ktorý chráni našu pokožku pred vonkajšími vplyvmi. Zjednocuje tón pleti, podporuje prirodzenú tvorbu kolagénu a elastínu na našej pleti. Takisto vlastne nachádza sa v červenom hrozne a tiež obsahuje výťažky z pohánkovca japonského, ktorý je vlastne rastlina, ktorá obsahuje najvyššiu koncentráciu resveratrolu. Ďalej tento 3D komplex obsahuje vitamín B3, ktorý patrí do skupiny vitamínov skupiny B, ktoré sú rozpustné vo vode, a ten je známy tým, že vlastne zjednocuje tón pleti, rozžiaruje pleť, a ďalšou zložkou sú peptidy, ktoré vlastne majú za úlohu, stimulujú prirodzenú tvorbu kolagénu a elastínu na našej pleti. A celá táto rada je vlastne vhodná pre ženy a kľudne už aj od 20-25 rokov až po tých 40 rokov. Niektoré po tej 40-ke zvyknú prejsť už na tú vyššiu repair radu, ale niektoré ešte teda zostávajú aj pri tejto. To už je také skôr individuálne. Takže určite, čo doporúčam zaradiť do dennej starostlivosti, je čistenie, pretože to je takým hlavným krokom vlastne v starostlivosti o pleť, že dokonale dôkladne si vyčistiť tú pleť. Čo nasleduje po vyčistení pleti je hydratačné regeneračné tonikum, ktoré vlastne vašu pleť dočistí, zabezpečí, aby sa v pleti udržala vlhkosť, aby tá pokožka nevysychala, aby vlastne nestrácala teda tú vlhkosť. Má to krásnu vôňu vďaka rúžovému drevu, ktoré obsahuje rozmarín, ten má navyše aj liečivé účinky, takže je vhodný aj na citlivejšie typy pokožky, dokonca redukuje červeň na pleti. A môžete si ho aplikovať tak, že vlastne si nanesiete buď do dlane a vlastne takto si vklepkáte len do pleti. Môžete použiť aj na krk a dekolt, alebo teda potom si ho môžete ešte naniesť na tampón a poroztierať si po pleti. Záleží, kto je ako zvyknutý, čo je komu lepšie. Takže je to vlastne taká živá voda pre našu pleť, hydratačné regeneračné tonikum. A potom k tejto sade patrí ešte očný krém, ktorý vlastne by sme si mali nanášať až 4. prstom, pretože ten je vlastne najjemnejší. Takže očný krém je to, teda tiež obsahuje tento 3D komplex. Nanášame na očné okolie asi tak centimeter od oka, nenanášame ho na viečko. Teda tiež bojuje proti starnutiu, redukuje jemné linky a vrásky v očnom okolí a zároveň aj hydratuje očné okolie až po dobu 12 hodín. Takže používame ho aj ráno, aj večer. Je dokonca aj oftalmologicky testovaný a teda vhodný aj pre tých, čo nosia kontaktné šošovky. A potom k tejto rade patrí aj denný a nočný krém. A teda denný krém navyše obsahuje aj ochranný faktor 30, ktorý nás chráni proti slnečnému žiareniu. Ja odkedy vlastne používam tento krém, čo už je teda asi 8 rokov, no predtým som teda používala iný z tej nižšej rady, ale celkovo tieto krémy tak nemusím používať vlastne opalovací krém na tvár, pretože moja pokožka sa nespalí.
takže obsahuje vlastne ten komplex aj zároveň proti ochranu, teda proti slnečnému žiareniu, ale dôležité je, že keďže obsahuje aj ochranný faktor, je to zároveň aj prevencia proti tomu, aby sa nám vytvárali pigmentové škvrny, čo je tiež veľmi dôležité. Takže ja teraz použijem vlastne ten denný krém a ešte máme nočný krém a to je vlastne regeneračný krém, ktorý podporuje tvorbu kolagénu a elastínu na našej pleti. Ten teda používame na noc, aby sa naša pokožka dostatočne zregenerovala. Z toho krému naozaj stačí máličko, dávam si len toľko, to naozaj a to úplne stačí na celú pleť. Tiež má takú príjemnú, krásnu vôňu, rozotriete si to po celej pleti a naozaj tá pleť je úplne taká hladká, vláčna, hydratovaná. Takže toto je vlastne taká základná 5-kroková starostlivosť o pleť. Ešte tu máme ten očný krém, ktorá by teda nemala u nikoho chýbať, čiže čistenie, čo je veľmi dôležité, prvý krok. Nie, že niekto používa vlastne nejaké séra, krémy a pleť si nevyčistí, je to úplne zbytočné. Takže základom je naozaj čistenie tej pleti, hydratácia v podobe aj tohto hydratačného regeneračného tonika. Máme samozrejme aj iné prípravky na hydratáciu, ale toto teda určite, ak nemáte, si doplňte k vašej základnej výbave alebo k vašej 3D sade, pretože je to veľmi dôležité, pretože bez hydratácie vlastne sa nám na pleti nič nevyrieši, či už riešime pigmenty, akné, vrásky alebo hociaký iný problém. A potom teda táto sada obsahuje ešte očný krém a denný a nočný krém, ktoré vlastne hydratujú našu pleť po dobu 24 hodín. A teda je to sada proti starnutiu s 3D komplexom, takže určite odporúčam vždy takto najlepšie v sade, aby ste tam mali vlastne obsiahnuté všetko. Tak dúfam, že vám to aspoň takto trošku pomohlo. Ak by ste mali nejaké otázky k tejto sade, alebo teda sa chcete niečo iné opýtať, tak kľudne mi napíšte. Výrobky si viete zakúpiť u mňa a rada vám teda aj poradím s výberom. Krásny deň vám želám.